Práve sa nachádzame u augustového víťaza súťaže Visa Slovak Top Shop, rodinnej remeselnej pekárne Roh v Nitre, ktorú ešte len pred necelým pol rokom otvorili 3 dámy. Spoločnosť Visa sme titulárnym partnerom súťaže Visa Slovak Top Shop už 4. rok. Ja som nesmierne rada, že sa nám na Slovensku stále darí hľadať prevádzky, ktoré podporujú lokálnych producentov, spájajú tradície s modernými technológiami a hlavne je v nich cítiť srdce a dušu majiteľa. Dnes na Svetový deň chleba sme symbolicky odovzdali cenu za prvé miesto mesiaca august pekárni Roh v Nitre a ja sa veľmi teším, že som túto chrumkavú prevádzku mohla vyskúšať na vlastnej koži. Do budúcna im želám veľa spokojných zákazníkov, úspechov a ešte raz blahoželám. Som vďačný za spoluprácu, ktorú sme s klientom Pekáreň Roh nadviazali. Či už sa jedná o prijímanie platobných kariet alebo našich e-kasových systémov a využívanie ich. Túto spoluprácu chceme ďalej rozširovať a je to klient, ku ktorému sa vždy rád vraciam. V prvom rade by som chcela veľmi poďakovať za túto poctu a za toto krásne ocenenie od Visa Slovak Top Shop. Veľmi si to vážime, spoznali sme aj super ľudí z Visa Slovak Top Shop, ktorí robia túto neskutočnú šnúru a podporujú takto malé remeselné obchody, aby urobili veci ešte lepšie. A ďakujem za celú pekáreň, za celý náš tím, za toto krásne ocenenie a veríme, že v budúcnosti sa stretneme znova. Ďakujeme. V našej remeselnej pekárni Roh pre vás pripravujeme tie najrozličnejšie pečivá. Či už kváskové chleby alebo croissanty, takisto máme v ponuke aj domáce štrúdel alebo kysnuté koláče. Vždy nás veľmi poteší, keď sa k nám radi vraciate. A ak budete prechádzať okolím Nitry, tak určite sa zastavte v našej remeselnej pekárni Roh. Budeme sa na vás tešiť. Súťaž Visa Slovak Top Shop hľadá a oceňuje tie najlepšie kamenné prevádzky, ktoré poskytujú zákaznícky zážitok. Ak máte v svojom okolí takúto prevádzku, môžete nám ju nominovať na adresu nominácia@slovaktopshop.sk.